časť divočiny. Konečne tu máme vlk 52 alebo 51, už neviem. Každopádne dneska by som vám chcel ukázať, ako rýchlo nafotiť srny. Nie je to žiadna veda. Ide hlavne o tom, oni sú vlastne dosť také verné svojmu miestu pravidelne. Slova, že na minútu presne vedia vychádzať von na to svoje miesto. No a keď na to miesto, na také miesto natrafíte, stačí tam ísť chodiť fotiť. Dneska sa niečo také pokúsim ja. Dúfam, že mi to aspoň trošku vyjde. Trošku mám dilemu, kam sa ísť schovať. Či mám ísť tam, a v podstate, lebo oni vychádzajú odtiaľto. Buď pôjdem tam, zozadu k tým lesom, schovám sa, alebo pôjdem niekde tu do prostredu pola a schovám sa, alebo pôjdem tu, odkiaľ vychádzajú. Ja si dneska skúsim zvoliť tú tretiu možnosť. Začalo to trošku narýchlo. Zase až takto rýchlo som sa odhaliť nechcel. Nevadí, tu podídem k tomuto lesiku, tu sa schovám. Ak by šla, dajme tomu, ku mne. Ak sa niečo objaví a budem musieť sa lánuť okamžite. Ale je to výhoda byť tu, lebo oni môžu vlastne výsť odtiaľto, z toho boku. Objavila sa jedna srna, rovno tu takto predo mnou. Ale odbehla niekde tam doľava. Vyzerá to, že teraz sa blíži zem pomaly. To je divné, lebo ja som tu vždycky videl aspoň 4 srny. Jo, vidím ju, je celkom ďaleko. Musím počkať, no. Už ma boli celý človek, ak tu ležím.
Tak, je to záhada, ale dneska sa objavila len jedna srna. Ja som sa nakoniec presunul sem k porastu bližšie, aby som splýval. No a asi behom pol hodinky vyšla na pole jedna srna. Aj si ma asi všimla, nezdal som sa jej, no a tak to nakoniec otočila a odišla preč. Škoda, no. Myslel som, že ich tu bude viac. Včera alebo predvčerom tu boli asi 4. Aj srnec tu bol. Ja som tu síce nebol fotiť, ale bolo ich tu vidno. Oni sa väčšinou zgrupujú na zimu a ako ide leto, tak sú viac také samostatné, že nemusia byť tak pokope, takže už sa tá črietka asi pomaly rozpada. Takže preto som tu videl vlastne iba jednu. Dobre, tak nejaké videjka ste videli. Tam tu ešte niečo zo včera, čo sa mi podarilo natočiť náhodne, lebo ja som tu nebol fotiť, ale mal som foťak pri sebe iba. Nie za tým účelom, že by som išiel fotiť. A myslím, že zase byla ďalšia srna. Takže vlog sa ešte nekončí. Sekundu. Tak to by asi bolo na dneska všetko. Verím, že sa vám vlog páčil. Posledná srnka niekde v tých miestach pomaličky odchádza preč. Neuteká, proste sa iba presúva. Ostatné 3 išli tiež tým smerom. A nie vlastne takto asi každý večer chodia tu na výjdu a presúvajú sa tým smerom. Lenže vždycky inakáďa, niekedy cez stred pola, niekedy po okraji, takže to je ťažko inaknúť. No preto som sa rozhodol tu byť na tomto vstupnom bode a pokúsiť sa niečo natočiť, čo sa akože aj podarilo. Takže tie srnky, no to je taká klasika. Taká najľahšia vec, na čom sa dá v podstate začať fotiť. A už tam tie srnky vidím 2. Skúsim ešte natočiť. No počkajte. Mám si takto prístroj na hlavu. Skúsim ešte niečo. Už sú ďaleko. No. To už asi nič. Myslím, že odtiaľ to už asi nič nevidie. Takže ja sa pomaly poberiem domov a idem editovať a nahrať to na YouTube, keďže vlog je vlog a mal by sa nahrávať v ten deň, čo sa aj natočí.
Niekedy v ďalšom vlogu.